Ahojte. Ahojte. Ja som Marina. A ja som Miška. A toto je Podcaster. Ahojte a vítajte pri dnešnom vlogu. Opäť raz máme veľmi pracovný deň a respektíve by sa dalo povedať, že aj pracovný mesiac. Je začiatok oktobra. A okrem všetkých podcastov, ktoré potrebujeme dotočiť, predpripraviť, tak nás čakajú až 2 eventy, ktoré sme vám už na sociálnych sieťach zdieľali a spomínali. Budeme na Smolenickom zámku čítať deťom rozprávky Barda a Vidla. A takisto budeme v Trnave v Rockfordskej klubovni, kde sa budeme baviť o Halloweene. No a rýchlo do seba hádžem práve raňajky a utekám k Miške na natáčací deň. Dneska strávený u nej pre zmenu. Marcel ma už čaká, tak sa ponáhľam a vidíme sa o chvíľku. No, už som u Mišky, už sme usadené a ideme natáčať. Čo, Miška? Ideme natáčať Hermione Grangerovej. Padli popky. Áno, ideme natáčať bonusový podcast na Toldo a ešte budeme natáčať unboxing adventného kalendáru z Bioshopu. A jedného prekvapka. A jedného prekvapka, očividne. A ja som donesla aj tie knihy. Takže ak stihneme, ak budeme šikovné, tak natočíme ešte jedno video, nebude to podcast, bude to video o rôznych vydaniach Harryho Pottera. Áno, a ešte si musíme prejsť tú prípravu do diskusie. Áno. A do 12:30 všetko. A je 9. Takže ideme makať. Áno, poďme na to. My sme dokončili podcast a teraz nás čaká unboxing a ak stihneme, tak ešte jedno video, ako som spomínala. Miška preorganizovala stôl a meníme techniku, prepíname na mikrofóny, ktoré používame pri natáčaní na telefón priamo a fičíme. Kávy vypité, vodu musíme doplniť a toto je náš setup, vám ukážem. Aby neviem, jak to bude ukazovať. Tá opustená stolička. No, tam čo robí. Toto je asi veľmi zlé natáčať. Zhasni svetlo, áno. Čo mi padlo? Neviem, niekto. Tak. Teraz to môžeme zaostriť. Toto je ináč náš setup, naše osvetlenie. Máme 2 tieto set-top boxy, ale jeden je u mňa doma, ktorý minule sa nám veľmi zišiel, keďže sme natáčali v hroznej tme. A takto presne máme telefónik, na ktorý točíme. Ja teraz natáčam na vlogovú kameru, eventuálne možno jedného dňa budeme natáčať aj na veľké kamery. A u Mišky máme takto krásne veľký stôl a veľa priestoru. U mňa je to vždycky oveľa viac stiesnené. A už tu máme aj veci, ktoré ideme unboxovať. Takže poďme na to.
ďalšia vec nám ubudla z nášho to-do listu dnešného. Unboxing adventného kalendára je hotový. Takisto sme tam zahrnuli aj súťaž o hru z ihriska. Takže teraz si dávame krátku pauzu, pretože môj telefon sa vybil a ideme točiť ešte poslednú vec. Miška, máš rada takéto náročné dni? Mám rada, keď sme produktívne. Ešte čo by sme vymysleli? Neviem, ale... Chcela som, čo som ti na storkách posielala, že by sme mohli zase natočiť to s tým hádaním, hádaním slova. To môžeme aj na tvoj telefón natočiť. Máme dotočené na dnešný deň. Marinka sa už balí. Môžem vám ju aj ukázať. Balím si pár šametlá. Nechávaš mi tu pekný bordel. Dotiahla som knihy. Nechaj ich tu, nie? Hej. No. Však hádam ich nebudeš vláčiť naspäť. Budeš ich potrebovať? Tak mám prázdne poličku teraz. No to je príšerné. Ale kedy by sme to natočili? Keď budeme mať čas. Tu som ti pripravila stoličku. Už som z tejto strany. No, dneska sme mali celkom produktívny deň. Hej, celkom dosť sme toho veľa stihli. Aj keď ešte sú 3 veci, ktoré sme nestihli. Ale nevadí. Áno. Lebo chceli sme dneska ešte nahrávať teda to video o tých knihách. Chceli sme ešte spraviť 2 reelská, ale nestihli sme. Kvôli to bolo mne. také skôr na vyplnenie času, by som povedala. Niekedy budúci týždeň. Aké máme plány? Neviem. Počkaj, toto nie je môj to. Ona má na, teda nie mňa, ale moju fotku má na tapete. Počkaj, tu. Išla som. Hej. To je cute. Takže vidíme sa o pár dní. Skôr. Áno. Zase. Budeme presne o týždeň vlastne, možno plus minus autobus. Budeme pondelok natáčať. Pondelok budeme, áno. Áno. Takže sa vidíme pondelok. Povieš dobré ráno? Mama. Dobré ráno. Mama. Dnes je veľký deň. Dnes idú tieto krásne deti na výlet vlakom, aby som ja s Marinkou mohla u mňa doma točiť. A nielen ja s Marinkou, ale príde aj veľa vážený špeciálny hosť, Braník. A ideme pre vás točiť trojčarodejnícky turnaj, pretože bude výročie druhej úlohy, prvej úlohy. Another day, another podcast natáčanie. Čaute, máme tu ďalší deň, kedy chceme s Myškou stihnúť veľa. Ja sa práve balím, respektíve už som zbalená. Toto je
môj ruksák, všetko, čo potrebujem. Dúfam, že som nič nezabudla. A fičím na vlak. Pridá sa k nám dneska aj hosť. Opäť to bude Braňo. A ideme natáčať, myslím, že novembrový podcast. Áno, novembrový podcast. Čiže toto je taký váš ako keby náhľad do toho. Teraz konkrétne, dneska je 13. októbra, ale my ideme točiť podcast už na november. Vždycky si to musíme rozplánovať, naplánovať, lebo inak nie sme produktívne, ale niekedy to vie byť aj náročné a zdĺhavé. Takže mám zbalený make-up, pretože ideme točiť na kameru, takže sa budem musieť aj upraviť, ale Miška mala veľmi dobrý nápad, že to stihnem urobiť až u nej alebo vo vlaku, takže s tým nemusím teraz strácať čas a stihnem skorší vlak a tým pádom stihnem byť produktívnejšia. Čiže mikina, bunda, obuď sa a vyrážam. Už sme nachystaní. 1, 2, 3. Trojčarodejnícky turnaj. Čaute! Ahojte. Čaute. Zase je tu! A už v strede, tam, kde má byť. Vítame vás pri dnešnom podcaste, ktorý bude veľmi zaujímavý podľa mňa, lebo sme si ho rozdelili na tretinky. Tak my sme práve dotočili podcast, ktorý v hrubom čase, čo sme natáčali, bude mať 3 hodiny 33 minút. Samozrejme ešte niečo z toho vystrihneme a nejaké pauzy, čo sme si akože robili, keď sme šli stopnúť kameru a tak. Ale toto je zatiaľ najdlhší podcast, ktorý sme natočili. Áno. Čo mi k tomu povieš? Ja vôbec akože... Aký dobrý nápad som mala, aby sme to rozdelili, nie? Áno, my sme si... Už sme to hovorili do vlogu? Mám pocit, že hej, ale však opakovanie je matka múdrosti. Áno, našťastie sme si rozdelili prípravu na tretinky. Keďže sme boli traja, tak každý z nás si pripravil jednu úlohu. A takto sme si to podelili, lebo akože to by bol masaker. Ale aj tak prosto to natáčanie trvalo 3 hodiny 33 minút. Čiže aj keď stade povystrihávam nejaké veci, tak si myslím, že to bude extrémne dlhé a budeme to musieť rozdeliť minimálne na 2 podcasty, neviem, či nie dokonca na 3. Hej, ja si tiež myslím, že to bude lepšie rozdeliť. Tak možno budete mať 3 podcasty? Dúfam, že sa tešíte. My teraz sa ideme pokúsiť natočiť ešte jeden, respektíve jedno video. Áno. Uvidíme, či sa nám to podarí, lebo Marinka preto sedí za počítačom, lebo musí uvoľniť pamäť na telefóne. A potom by sme chceli ešte stihnúť teda jedno video, ale už sa mi vracia rodina domov, tak uvidíme, či to stihneme. Píše mi, že zostáva 5 minút, takže keď sa to za 5 minút stiahne, skontrolujem to a vymažem, tak sa mi uvoľní dosť veľa pamäte a na baterku
vlastne toto budeme musieť z mikrofónmi točiť, takže môžem mať, takže idem si dať teraz telefón na nabíjačku, to som tým chcela povedať. Budem múdra dopredu. Čiže 2 hodiny. Áno. A celý čas sme live na Instagrame. To sme neboli, to kompenzujeme za všetky tie časy, čo sme neboli live na Instagrame, tak kompenzujeme teraz touto livekou. Ktorú asi neuložíme. Určite nie. Určite nie, lebo kto by pozeral sa 2 hodiny. Chceš McGonagall alebo vyliečiť? Tak. Ale už sme veľmi blízko cieľa, už potrebujeme len jedno zranenie pre Voldemorta. Hráme hru Návrat smrti žrutov a vlastne nám chýba posledné zranenie Voldemortovi, aby sme vyhrali celú hru. Nuž! Koľko hodín, Miška? 22:48. Tak, my sme práve zbalili hru. Dohrali sme, vyhrali sme. Konečne! Asi iba druhýkrát sa nám to podarilo. Áno, myslím, že hej. Akože ja nemám v pamäti výhru. Takže, ako kde si v rovnaké výške? Tak som trošku nižšie teraz. No, ale... Klečíš mi pri kolenách. Pri tebe vždy. Nemám tú spomienku na tú inú výhru, takže budem spomínať túto výhru. Budeš spomínať túto? To ostrie aj teba. Aha, lebo... Teraz si ma rozostrial, predtým to automaticky vyberalo obidvoch, ale je to zvláštne táto vlogová kamera. Niečo? Ale toto len akože trackuje ten môj pohyb, teraz jak si to dala. Dnešný deň bol úspešný, považuješ ho za úspešný z hľadiska našej práce? Jeden 3,5 hodinový podcast. Strašne sa neteším na to strihanie. Tak to vlastne môžeš rozkúskovať, lebo sme sa rozhodli ho rozkúskovať. A zajtra už asi pracovne nestihneme nič. Takže dnešný vlogovací deň ukončujeme a vidíme sa zase... Vlastne kedy bude tento vlog pokračovať? Toto je novembrový? Tuším, hej. No, tak sa uvidíme určite v Smoleniciach. Aha, áno, v Smoleniciach a potom v Rockfordskej klubovni. Máte sa ešte na čo tešiť. Takže zatiaľ, čaute. Dobrý deň, dobré ráno. Práve riešime náš konco-oktobrový event v Rockfordskej klubovni, pretože tam budeme mať aj taký mini kvízik, možno z neho niečo aj uvidíte v tomto vlogu. A obidve s Miškou si každá si pamätáme inak, že ako sme mali robiť otázky. Ja si pamätám, že sme ich mali robiť otvorené a Miška si pamätá, že sme ich mali robiť ABCD. Nevieme vlastne, čo je pravda. Tak sme písali do Rockfordskej klubovne, že či si oni pamätajú, ako sme sa dohodli. A tak, no. Ale aspoň si prejdeme tie, čo máme a vymyslíme rozstrelové. Rozstrelové môžu byť určite ABCD, možno. Si myslím. Prečítam ti ďalšiu otázku, poslednú, čo mám. Harry, Ron a Hermiona zneškodnili 4-metrového trola na dievčenských záchodoch. Profesorka McGonagallová bola veľmi nahnevaná a Hermione dokonca strhla body. Výkričník. Koľko bodov Chrabromil nakoniec zinkasoval? Za A 0, za B 5 bodov, za C 10 bodov alebo za D 15 bodov? To je taká akoby chytavská, teda vieš, že není to, lebo oni strhli Hermione, ona strhla Hermione, ale zároveň aj dostali chalani nejaké body. Čiže to musí byť akože matematika, že koľko zinkasoval znamená, že vlastne... Koľko zinkasoval Chrabromil nakoniec? Nakoniec. Ale nepamätám si, koľko dostali chalani bodov. Keď ti poviem, že Hermione 5 strhli? Tak každý dostali po 5, čiže zinkasovali 5.
Hej, lebo McGonagallová nebola nejako extra štedrá pri rozdávaní bodov v rôznych situáciách, mám pocit. Ahojte. Snažím sa dať tak, aby sa vám neodrážalo v mojich okuliárach úplne všetko svetlo z môjho počítača a podobne, ale nevadí. Povedala som si, že sa vám prihovorím takto uprostred vlogu. Je ďalší deň, kedy by sa dalo povedať, že máme toho veľa. Dneska sa vôbec s Miškou nestretávame ani nič podobné. Ja striham toldiacky podcast o Hermione a už o 2 dní máme akciu v Smoleniciach. Pre deti budeme čítať rozprávky Barda a Bydla. Takže najbližšie zábery, ktoré vy uvidíte, budú práve odtiaľ. Ale chcela som vám ukázať v tomto vlogu aj trošku nejakého timelapsu z toho, ako sa striha podcast. A mňa takéto veci vždycky zaujímali, takže som si povedala, že to tu zahrniem, uvidím, čo poviete na to vy. Október ubehol strašne rýchlo. A november bude ešte šialenejší. A práve teraz som dokončovala nejaké veci v našom rozpise na december. Neviem, či sme vám už prezradzali, čo sa v decembri chystá, takže ešte pomlčím. Ak sme vám to prezradzali, tak vám to môžem teda tu spomenúť, že teda budeme mať adventný kalendár plný úžasných cien od úžasných sponzorov. A je to veľa roboty celé to doladiť, takže trošku som pracovala aj na tom. A tak. Takže teraz už len ten sľubený timelapse zo strihania podcastu. Jo. Čaute. Sobota 26. oktobra a ja sa práve zberám do Smoleníc. Idem nakoniec bez rodiny, pretože choroby, takže škoda. Tešila som sa, že si to spolu užijeme, tento halloweenský strašidelný program. Ale teším sa aj na naše čítanie. Miška už je asi na ceste so svojou rodinkou, tak sa uvidíme tam. A som zvedavá, že aké to bude. Ja som úspešne vystúpila z strašibusu a idem nájsť Mišku, ktorá je už tu. Takáto krátka cestička ešte smerom k hradu, teda zámku. Neviem, či poznáte Smolenický zámok, ale odporúčam vám ho na výlet jednoznačne. Aj mimo takýchto akcií. Takže
Za chvíľu sa vidíme, celý podcaster kompletne. A už sme spolu. A pozrite, my sme na plagáte. Áno. To je náš... Premiéra. Chcela som povedať, že pamätný moment, ale pamätný nebolo to slovo, čo som chcela povedať. Špeciálny moment? Unikátny moment? Prvý moment? No áno, sme na plagáte, sme teda na záver Straší čitárne v sobotu. A teraz sa ideme popozerať a idem pozdraviť do Straší čitárne asi ostatné autorky, ktoré budú čítať a ďalej, takže tak, poďme objavovať strašidlá. A budú nám čítať rozprávky Barda Beedla z Harryho Pottera. Takže budú dve a sú naozaj úžasné a pozorne počúvajte, pretože na konci po čítaní ja vám položím 3 otázky a potom vyberieme jedného víťaza, ktorý zodpovie správne a ten môže niečo od nás získať. Chcela by som vás tiež poprosiť, že tí, čo ste vzadu a kreslíte si, tak aby ste boli potichší, aby sme nemuseli kričať. Silencio! No deti, tak ako vy muchlovia máte rozprávky o nejakých princeznách alebo také niečo? Snehulienkách, ne? Alebo tak? Tak aj my čarodejníci máme svoje rozprávky, napísali ich pán Beedle. Dobre, druhá rozprávka, o ktorej sme mohli počuť aj vo filme Harry Potter, Ronova asi pravdepodobne najobľúbenejšia, lebo on muchovské rozprávky nepoznal, bola o babulíci králici a jej chychotajúcom sa pení. Kedysi dávno žil v ďalekej krajine hlúpy kráľ, ktorý rozhodol, že iba on jediný by mal mať magickú moc. Preto prikázal veliteľovi svojej armády, aby vytvoril oddiel lovcov, čarodejníkov a vybavil ich svorkou zlostných čiernych psov. Zároveň dal kráľ v každej dedine a meste po celej krajine prečítať vyhlásenie. Kráľ hľadá učiteľa mágie. Nejaký skutočný čarodejník ani čarodejnica sa neodvážili dobrovoľne sa uchádzať o to miesto, lebo všetci sa skrývali pred oddielom lovcov čarodejníkov. Istý, prefíkaný šarlatán, ktorý nemal nejakú čarovnú moc, v tom však videl veľkú príležitosť obohatiť sa a tak prišiel do paláca a tvrdil, že je mimoriadne šikovný čarodejník. Predviedol niekoľko jednoduchých trikov, ktoré presvedčili hlúpeho kráľa o jeho magickej moci a okamžite ho menovali za hlavného kúzelníka a kráľovského súkromného učiteľa mágie. Šarlatán si od kráľa vyžiadal vrece zlata, aby mohol kúpiť prútiky a ich magické potreby. Vyžiadal si aj niekoľko veľkých rubínov, ktoré sa vraj budú využívať pri liečivých zaklinadlách, a 2 strieborné kalichy na skladovanie a dozrievanie elixírov. Všetky tieto veci mu hlúpy kráľ dal. Šarlatán si poklad uložil do bezpečia vo vlastnom dome a vrátil sa do paláca. Nevedel, že ho sleduje stará žena, ktorá bývala v chatrči na samom kraji kráľovského pozemku. Volali ju Babulica a bola práčkou, ktorá sa starala v paláci o bielizeň, aby bola mäkká, voňavá a biela. Babulica nakúkala spoza sušiacich sa plachiet a videla, ako šarlatán odlomil z kráľovských stromov 2 prútiky a zmizol v paláci. Tu ich trhá. Tu trhá tie prútiky do stromu.
Jeden z prútikov dal šarlatán kráľovi a ubezpečil ho, že je to prútik nesmiernej moci. Bude však fungovať až vtedy, keď ho budete hoden, povedal kráľovi šarlatán. Každé ráno šarlatán a hlúpy kráľ vyšli von na kráľovský pozemok, kde mávali prútikmi a vykrikovali nezmysly. Šarlatán starostlivo predvádzal ďalšie triky, aby bol kráľ naďalej presvedčený o jeho kúzelníckych schopnostiach a moci prútikov, ktoré stáli toľko zlata. Raz ráno, keď šarlatán a hlúpy kráľ krútili konárikmi, skackali do kruhu a vyspevovali pritom nezmyselné pesničky, do kráľových uší sa doniesol hlasný chichot. Práčka Babulica sledovala kráľa a šarlatána z okna svojej malej chalupy a smiala sa tak silno, že o chvíľu z okna zmizla, lebo od smiechu nevládala stávať. Musím vyzerať veľmi nedôstojne, keď sa tá stará práčka na mne tak smeje, povedal kráľ. Prestal skackať a krútiť konárikom a zamračil sa. Už ma to cvičenie unavuje. Kedy budem pripravený robiť ozajstné zaklinadlá pred mojimi poddanými, kúzelník? Šarlatán sa usiloval uchlácholiť svojho žiaka a ubezpečoval ho, že onedlho už bude schopný podávať ohromujúce magické výkony. Ale Babulicin smiech hlúpeho kráľa hryzol väčšmi, než šarlatán tušil. Zajtra, povedal kráľ. pozveme našich dvoranov, aby sa pozreli, ako ich kráľ čaruje. Šarlatán videl, že prišiel čas, aby vzal svoj poklad a pobral sa kade ľahšie. Bohužiaľ, vaše veličenstvo, to nie je možné. Zabudol som vášmu veličenstvu povedať, že zajtra musím ísť na dlhú cestu. Ak opustíš tento palác bez môjho dovolenia, kúzelník, môj oddiel lovcov čarodejníkov aj so psami ťa vypátra. Zajtra ráno mi budeš pomáhať pri čarovaní pre pánov a dámy z môjho dvora a ak sa niekto na mne zasmeje, prídeš o hlavu. Na to sa kráľ rýchlo vrátil do paláca a nechal vystrašeného šarlatána o samote. Teraz ho už jeho prefíkanosť nemohla zachrániť, nemohol utiecť, nemohol pomôcť kráľovi pri čarovaní, ktoré ani jeden z nich neovládal. Šarlatán sa nemohol zbaviť strachu a hnevu a podišiel k oknu práčky Babulice kráľice. Nazrel dnu a videl, že starka sedí za stolom a leští si svoj prútik. V kúte za ňou sa v drevenom korite kráľova bielizeň prala sama. Šarlatán ihneď pochopil, že Babulica je skutočná čarodejnica a že to ona mu spôsobila tieto strašné problémy a teda ona ich aj musí čo najrýchlejšie vyriešiť. Babizňa, zreval šarlatán. Ten tvoj smiech ma prišiel draho. Ak mi nepomôžeš, udám ťa ako čarodejnicu a kráľové psi ťa roztrhajú. Stará Babulica sa na šarlatána usmiala a ubezpečila ho, že urobí všetko, čo je v jej moci, aby mu pomohla. Šarlatán jej kázal, aby sa skryla do kríka, kým kráľ bude predvádzať kúzla a aby čarovala na miesto kráľa tak, nech o tom kráľ nevie. Babulica s plánom súhlasila, ale spýtala sa. No čo, ak sa kráľ pokúsi o kúzlo, ktoré Babulica nebude môcť vykonať, pane? Šarlatán sa zasmial. Tvoje čary určite prekonávajú fantáziu toho blázna. Ubezpečoval ju a utiahol sa do zámku spokojný, aký je múdry. Na druhý deň sa všetci páni a dámy z kráľovstva zhromaždili pri paláci. Kráľ vyliezol na javisko pred nimi so šarlatánom po boku. Najprv nechám zmiznúť klobúk tamtej dámy, zvolal kráľ a ukazoval konárikom na jednu šlachtičnú. Babulica z nedalekého kríka zamierila prútikom a klobúk zmizol. Veľké to bolo prekvapenie a obdiv davu a všetci prítomní jasajúceho kráľovi hlasno tlieskali. Teraz začarujem tam toho koňa, aby lietal, vykríkol kráľ a zamieril konárikom na svojho koňa. Babulica z kríka zamierila prútikom na koňa a ten sa ľahučko vzniesol vysoko do vzduchu. Davy boli ešte vzrušenejšie a prekvapenejšie a pochválne hučali, ako vie ich kráľ čarovať. A teraz kráľ sa obzeral okolo seba a hľadal nejaký nápad, keď pribehol kapitán oddielu lovcov čarodejníkov. Vaše veličenstvo, povedal kapitán, dnes ráno zomrel Sabre, lebo zjedol jedovatú muchotrávku. Oživte ho pomocou svojho prútika, vaše veličenstvo. Kapitán vyložil na javisko neživé telo najväčšieho z loveckých psov.
Hlúpy kráľ mávol prútikom a mieril na hlavu mŕtvého psa. Ale babulica v kríku sa usmievala a ani sa nenamáhala zdvihnúť prútik, lebo nejaká mágia nemôže vzkriesiť mŕtvych. Keď sa pes ani nepohol, diváci si najprv šepkali a potom sa smiali. Mali podozrenie, že prvé dve kráľové kúzla boli iba triky. Prečo to nejde? Kričal kráľ na šarlatána, ktorému zišiel na jediný podlý úskok, čo mu zostával. Tamto, vaše veličenstvo, tam! Kričal a ukazoval na kriek, kde sa skrývala babulica. Vidím ju, je tam čarodejnica, ktorá marí vašu mágiu svojimi zlými kúzlami. Chyťte ju niekto, chyťte ju! Babulica rýchlo vybehla z kríka a oddiel lovcov čarodejnica pustil prenasledovať ju a odviazal dva besné psy, ktoré prahli po babulicinej krvi. Keď sa malá čarodejnica blížila k nízkemu živému plotu, zmizla im z očí a kým sa kráľ, šarlatán a všetci dvorania dostali na druhú stranu, našli svorku psov lovcov čarodejníkov, ako štekajú a hrabú pri ohnutom starom strome. Premenila sa na strom, Vykrikol šarlatán, ktorý sa desil, že babulica sa znovu zmení na ženu a udá ho. A tak dodal. Zopnite ju, vaše veličenstvo, tak treba naložiť so zlými čarodejnicami. I hneď sa našla sekera a starý strom zoťali za hlasného pozbudzovania dvoranov a šarlatána. Keď sa však chystali vrátiť do paláca, zastavil ich hlasný chichot. Hlupáci! Ozýval sa zvonivý babulicin hlas z okňa, ktorý tam nechali. Nejakú čarodejnicu ani čarodejníka nemôžete zabiť, keď ich pretnete na poli. Vezmite si sekeru a ak mi neveríte, pretnite na dvoje veľkého kúzelníka. Kapitán oddielu lovcov čarodejníkov to chcel i hneď vyskúšať, ale keď zdvihol sekeru, šarlatán klesol na kolená, s krikom prosil o zmilovanie a priznal všetky svoje hanebnosti. Keď ho vliekli do žalára, ten sa zachichotal ešte hlasnejšie ako predtým. Tým, že si presekol čarodejnicu na dvoje, privolal si hroznú kliatbu na svoje kráľovstvo. Povedal Peň zmeravenému kráľovi. Odteraz za každým, keď ublížiš môjim druhom čarodejníkom, pocítiš, ako by ti sekera ťala do boku. Až si budeš želať, aby ti tie údery konečne spôsobili smrť. Na to aj kráľ klesol na kolená a sľúbil Pňu, že ich hneď vydá vyhlásenie na ochranu všetkých čarodejníkov a čarodejníc kráľovstva a dovolí im v pokoji sa venovať mágii. Výborne, Povedal spokojne Peň. ale neodškodnil si babulicu. Urobím čokoľvek. Kričal hlúpy kráľ, až molil si ruky pred Pňom. Postavíš na mne sochu babulici na pamiatku tvojej úbohej práčky, aby ti navždy pripomínala tvoju hlúbosť. Žiadal Peň. Kráľ na to i hneď pristal a sľúbil, že najmä najlepšieho sochára a dá urobiť sochu z čistého zlata. Potom sa zahambený kráľ a všetci muži a ženy vrátili do paláca a Peň sa za nimi z chuti chichotal. Keď bol pozemok pri paláci znovu prázdny, z diery medzi koreňmi pňa vyliezol tučný fúzatý králik s prútikom medzi zubami. Babulica králica vyskackala z paláca a navždy odišla a odtedy na pni stála zlatá socha práčky a v kráľovstve už nejakého čarodejníka ani čarodejnicu neprenasledovali. Koniec. Wow, sme pod lampou, tak máme aj svetlo, pozri. Tak musíme tu ale zostať, ale potom už budeme nebude nás pravda. vidno. Môžeš sa otočiť, aby si videla, že do akej tmy ideme. Strašidelná cestička. Máme halloweenský naozaj Pochod. večer, áno. Halloweenský pochod. Dostali sme nejaké prekvapenie, odmenu za to, že sme Mám teda svoju boli. prvú obal na knihu, ako Maďar, ale chápete. A ideme teda teraz peši, už sme zmeškali asi posledný strašibus, ale aj sme sa chceli prejsť asi. Hej, tak. chceli zažiť túto cestu detí, lebo moje deti sú asi prvýkrát takto motobehovali. No. A rovno lesom, takže zo Smolenického zámku viete sa takto prejsť cestičkou a poďme, nech ich dobehneme. Ideme na večeru. A ideme na večeru. Do McDonaldu. Syrová sezóna! Tak deň nášho
halloweenskeho eventu je tu. Miška práve prišla, idem po ňu. Ideme si prejsť prípravu, potom si musíme dať obed, potom musíme ísť nejaké veci vybaviť a potom musíme ísť na vlak. Lebo dneska nás čaká trošku iný výlet. Ideme vlakom. Michaela, kde si? Chceš ducha pohárik, alebo chceš hokus pokus pohárik? Prosím? Duch alebo hokus pokus? Hokus pokus. Dobre, nebudeme ducha. Čo to znamená? Hokus pokus. Tak, úspešne. Čo si smutná? Odutá som na teba. Lebo som ti vytlačila inak papiere. Áno, ešte si mi aj zeditovala. Tak človek si prvopotne spraví medzery na poznámky perom a ona, že mala si tam veľa medzier, tak som to zeditovala. Lebo mi to nedávalo zmysel, načo to bolo toľko enterov za každým riadkom. Skoro. Ale máš tam stále dosť miesta, aby si písala. Máš celú druhú stranu voľnú. Nemám, pretože tam sú tiež poznámky. Nie sú. To nie je obojstranne. Ono to vytlačilo obojstranne? To sa nemalo vytlačiť obojstranne. To je smutné. Prispôsobovanie sa je umenie mysle. Ale nehovor. Zvládneš to. No, ideme si prejsť celý event, ideme si vypiť kávu. Ja mám ducha. A Miška má... To si už ukazovala, nie? Do vlogu? Áno, ale... A Miška má hokus pokus. Hokus pokus. Tešíme sa a ozveme sa z klubovne. Robí si zo mňa srandu? Áno. Odpustíme mu to? Nie? Tak, sme vyrazili, teda dorazili do Trnavy, zjedli hotdog. Vyšlapali schody, preto dýchčíme. A Braník si chcel zaspomínať a ísť po nadchode trnavskom. Takže sa ideme presunúť do... Nostalgia. Ja som to v živote nebola. Nevadí, ukážeme ti. Dobre. Čarokrásne mesto Trnavy.
máme taký chrabromilský stôl. Lenka, Braník a Veron. A Miška. A ty nie si chrabromilský stôl. Ja som. A tu naprišiel, čo to máš za nápoj, prosím ťa? Felix. Pre šťastie. Držíme palce. Mala si dať Veritas serum, aby si vedela správne odpovedať na otázky. Ja mám Hedviginu postu, som zvedavá, ako zareaguje. A my máme čo vlastne, Braňo, nevieš? Vy máte niečo modré. My sme mali niečo kokosové. No, nevadí. To neviem, čo je. My sme pripravené, viac menej. Ale máme ešte 15 minút. Máme ešte 15 minút čas a usilovne sa tu rieši 8-smerovka. Na veľký úspech. A hľadajú sa slová, ktoré tam neexistujú. Takže celkom zatiaľ sa nám to páči. Čakáme na posledných príchodších. Áno, ešte nám chýbajú 7 ľudia. 7 ľudia. Nie, 6. Dúfam, že nemeškajú. A majú ešte 15 minút. Majú. A niekto ide dole. A nie, to je čašnička. A ak ste tu boli a teraz pozeráte tento vlog spätne, tak nám napíšte, či ste niekto mali čokoládovú penu a či vám chutila. Áno, my sme už svoju zjedli, chutila nám veľmi. A ja mám teraz nejaký slivkový nápoj, horúci, je veľmi dobrý. A ty máš čaj? Ja mám zelený čaj. Ty si jednoduchá. Díky. Na tému Halloween. A ja mám takú zaujímavosť pre vás, aj pre nás. Neviem, či si to uvedomila, ale my sme už špeciál Halloween natáčali raz a bol to náš prvý podcast, keď sme založili náš podcast, kde sme si tvorili takú väčšiu prípravu a kde sme si povedali, že sa posadíme a ideme nahrať regulárny podcast. Čo sa mne deje? Nezabudnite, že ponovom sme aj na Tolde. Získate tam od nás bonusový obsah. Napríklad Podcasty navyše, celé epizódy materiály na stiahnutie a o mnoho viac. Tí z vás, ktorí nás počúvate cez Spotify, nemusíte sa báť. Bonusový obsah je možný aj vo vašej aplikácii. Ahojte! Čaute!